Témou dnešného podcastu je biohospodárstvo, ktoré hrá kľúčovú úlohu v prechode k udržateľnejšej a zelenšej budúcnosti. Dnes sa práve budeme venovať rozvoju biohospodárstva na Slovensku, konkrétne v Banskobystrickom kraji. A mojimi hostiami sú zakladatelia Združenia Biopark Slovakia Vladimír Mužila a Daniel Kojnok, ktorí nám teda predstavia takú hlavnú víziu možno bioparku Slovakia, ktorý má teda za cieľ budovať špecializáciu regiónu v oblasti biohospodárstva a povedia teda tú svoju iniciatívu a prístup. No a na začiatok poďme sa pozrieť na pár faktov z tejto oblasti. Biohospodárstvo je najrýchlejšie rastúcim odvetvím hospodárstva a označuje využívanie obnoviteľných biologických zdrojov, čiže biomasy, na výrobu potravín, materiálov a energie. Odšadiaľ v dnešnej dobe na nás vyskakujú samé efektívne využívania zdrojov, solárne panely, náhrada zemného plynu, biometán. Tak povedzme si, prečo je to biohospodárstvo také dôležité pre krajinu a pre ekonomiku? Takže ak dovolíte, aby som sa k tomu vyjadril. Tak ako si hovorila, že je to rýchlo sa rozvíjace odvetvie, aby som dovolil tvrdiť, že v Európe možno aj najrýchlejšie rozvíjajúce sa odvetvie a práve toto by sme chceli zachytiť, tento trend aj u nás v regióne. Žijeme v regióne, ktorý je jeden z najmenej rozvinutých na juhu Banskobystrického kraja a práve zase na druhej strane má najväčšie predpoklady na využitie toho potenciálu biohospodárstva. Čiže máme tu obrovskú rozlohu lesov, ornej pôdy, pasienkov, máme tu veľkých spracovateľov dreva, máme tu potravinárske firmy, máme tu výrobcov celulózy a tak ďalej. Čiže sú to všetko potenciálne zdroje biologicky rozložiteľného odpadu, ktorý je gro pre využitie v biohospodárstve, čiže na produkty s vysokou pridanou hodnotou. Konkrétne, ako si spomínala, tam môže to byť biometán, môže to byť biopalivo, bioplasty, čiže to sú všetko organické hnojivá, napríklad veľmi zaujímavá téma. Čiže to sú všetko veci, ktoré by sa dali tu v tomto našom regióne zhodnotiť a vyrábať a takto posunúť vlastne tento región niekde ďalej, úplne zmeniť, ako by som povedal, to smerovanie regiónu a spraviť z nerozvinutého naozaj rozvinutý región, čiže využiť tento potenciál, ktorý vo svete a v Európe je rozbehnutý. Či na to asi potrebujeme nejakých aktérov, nejakých regionálnych hráčov a medzi takýchto regionálnych hráčov, ktorí majú silnú motiváciu a hlavne majú tú hybnú silu, patrí určite aj spoločnosť AgroCS Slovakia. Táto spoločnosť patrí teda k najväčším výrobcom a dodávateľov záhradníckych substrátov, kompostov a hnojív v strednej a východnej Európe. Pán Mužila, o akých množstvách toho bioodpadu sa teda rozprávame? Áno, tak skôr možno poviem niečo o spoločnosti, aby sme vedeli, kým túto tému preberáme. Samozrejme, že oblasť biohospodárstva u nás rezonuje v podstate od začiatku vzniku spoločnosti. Ona má históriu už viac ako 30-ročnú, AgroCS. Na Slovensko prišla pred zhruba 27 rokmi, najprv obchodným modelom a neskôr aj samotnou výrobou a distribúciou. Samozrejme, že to je taký veľmi stručný zásah do histórie tej spoločnosti. Čo sa týka samotného biohospodárstva alebo cirkulárnej ekonomiky, tak po niekoľkých rokoch fungovania pri výrobe substrátov sme sa rozhodli riešiť potenciálnu náhradu neobnoviteľnej suroviny, to je rašelina, a začali sme kompostami. Komposty ako živý materiál, ako živý vstup do toho substrátu, pričom rašelina je sterilná, sme dávali aj z dôvodu kvality, ale neskôr aj z tých dôvodov prozaických, ekologických, ale aj cenových. To znamená, že hľadali sme riešenia, ktoré sú aj ekonomicky lepšie a začali sme využívať vo veľkom odpady. O aký objem sa jedná v tejto oblasti? Dneska po toľkých rokoch spracovávame rádovo 300 000 kubíkov biologicky rozložiteľných odpadov. Čiže je to relatívne obrovské množstvo a pričom samozrejme není vyčerpaný celý potenciál nášho kraja treba. Keď sme analyzovali
tieto odpady z rôznych oblastí, tak sme nazbierali dohromady číslo až 2,5 milióna tón týchto odpadov. Hovorím to raz v kubíkoch, raz v tonách. Tie jednotky sa používajú podľa toho, o aký odpad sa jedná. To znamená, že je tu obrovské množstvo potenciálnych surovín pre výrobu produktov z týchto surovín, pre výrobu, tak ako spomínal Daniel, či sú to finálne naše výrobky substráty ako časť surovinovej základne, alebo sú to obnoviteľné energie cez biomasu, bioplyn, biometán a tak ďalej, až elektrickú energiu a tak ďalej. Takže toto je to základné číslo. A z akých zdrojov pochádza tento biologicky rozložiteľný odpad, ktorý vy spracovávate ďalej? Tých zdrojov je niekoľko. Začneme tým základným, ktorý pozná každý človek v podstate. Je to komunálny odpad a každý obyvateľ Slovenska dneska vyprodukuje rádovo 500 kg komunálneho odpadu ročne a 40 až 50 tohto odpadu tvorí biologicky rozložiteľný odpad. To znamená, keď si zrátame ten potenciál len v tejto oblasti, tak je 5,5 milióna obyvateľov krát 250 kg ročne. Takže tu vidíme prvé číslo z toho celého. Potom je to oblasť poľnohospodárstva, veľmi dôležitá a rozvinutá. Hovoril o nej takisto Daniel. V Banskobystrickom kraji, alebo je na juhu Banskobystrického kraja, je viacej ako 40 000 hektárov poľnohospodárskej pôdy. A toto je potenciál, kde vznikajú rastlinné, ale odpady aj zo živočíšnej výroby, ktoré vieme práve v tomto kontexte spracovať, a to už na výrobu spomínaných kompostov, je ich niekoľko druhov, ale aj treba samotnú výrobu organických hnojív. Ďalším odvetvím je lesníctvo, zasa v Banskobystrickom kraji najviac rozvinutá oblasť. Máme asi 2,5 násobok lesov oproti ostatným krajom na Slovensku. Z toho vyplýva veľký potenciál pri vzniku odpadov z lesného hospodárstva, či priamo v lese a na tých prekladacích staniciach expedičných pod lesami, ale aj spracovateľský priemysel je rozvinutý práve v Banskobystrickom kraji, čiže samotné píly, ale aj nábytkári a ďalší, čiže to je ďalšia veľmi dôležitá oblasť. V tomto segmente sa vyskytuje viac ako 1 milión tón odpadov len v Banskobystrickom kraji, 1,2 milióna tón. No a samozrejme zasahujeme možno trošku aj do iných krajov. Ružomberok, najväčší spracovateľ a výrobca celulózy a papiera, známy, a popri tom Harmanec, jeho dcérská spoločnosť, produkujú takisto odpady z výroby celulózy a papiera, aj hygienického, a s nimi takisto spolupracujeme už rádovo 20 rokov pri likvidácii, pri hodnocovaní práve týchto odpadov z výroby celulózy. No a v neposlednom rade sú tu aj ďalšie oblasti. Ja teraz načrtnem len jednu. Ak by nám sa obmedzovali zdroje práve v týchto oblastiach, tak môžeme si obnoviteľnú biomasu pestovať sami. To znamená, že vieme na nevyužitých poľnohospodárskych plochách vypestovať obnoviteľné dreviny, rýchlo rastúce dreviny a trávy, ktoré sú takisto vhodnou akoby surovinou pre výrobu obnoviteľných surovín a energií. Už tu bola spomenutá rašelina ako neobnoviteľný zdroj energie a práve to biohospodárstvo, ústredným prvkom biohospodárstva je náhrada týchto neobnoviteľných zdrojov. Tak ako k tomu pristupujete vy vo vašej spoločnosti? Tak okrem toho, že sa nám v tom prvom kole, rádovo pred 20 rokmi, podarilo zaviesť do výroby okrem rašeliny aj kompost a nahradili sme s ním 25 až 30 % rašeliny, tak v druhom momente, a pred 2 rokmi sme sa pustili do ďalšej náhrady rašeliny a prostredníctvom veľmi zaujímavých a efektívnych technológií, ktoré už existujú v západnej Európe, sme vlastne inštalovali takéto linky, jednu v Čechách, druhú na Slovensku, a produkujeme
ďalšiu náhradu rašeliny, to je tzv. Drevné vlákno, kde rozvlákneme vlastne odpadové drevo, či je to štiepka, kvôra, pomiešané, všetky veci, ktoré sa nedajú alebo ťažko zhodnocujú tým prvým spôsobom, tou fermentáciou, kompostovaním, tak robíme z neho ďalšiu surovinu a týmto spôsobom, tým drevným vláknom vieme nahradiť ďalších až 25% neobnoviteľné rašeliny. Len pre takú informáciu, aby sme sa vedeli orientovať, že koľko to je percentá, tak v našich spoločnostiach, máme 5 výrobných spoločností tu v Európe, sme ročne spracovávame viac ako 1 milión kubíkov rašeliny ročne. To znamená, cieľ už teraz vieme nahradiť blízo 50% tejto rašeliny obnoviteľnými zdrojmi a cieľom bude určite znižovať tú spotrebu neobnoviteľnej suroviny, tej rašeliny, nahradiť ju obnoviteľnými a začať vyrábať aj nové typové rady substrátov, tzv. Bezrašelinových substrátov. A okrem takejto technologickej inovácie, to rozvlákňovanie, tak viem, že ste teda vytvorili aj také zberné miesto pre bioodpad, tzv. Biohub. Tak čo nám k tomu môžete povedať? Čo je to? Kde je to? Je to taká perlička, ktorá by mala, alebo iskrička, ktorá by mala zapáliť oheň. My pôsobíme v malej dedinke, ktorá má necelých 800 obyvateľov vo Veľkých Dravciach a tam sme sa roky stretávali s tým doma na domácej pôde, že tí obyvatelia neboli tak vyspeli v tej oblasti environmentálnej. Musíme povedať, ten vidiek je trošku v tomto zaostalejší. Bežne tie odpady, ktoré vznikali v záhradách alebo aj niečo z komunálneho odpadu, jednoducho zapálili na záhrade a spálili to. Takže vieme, že je to v rozpore teda s tou ekológiou, s prírodou a tak ďalej. Devastuje to rôzne veci, aj flóru, aj faunu. Takže snažili sme sa ich, keď sme tam doma, naučiť niečo. A začalo to tým, že sme im vytvorili priestor v dedine, kde by mali akýkoľvek biologicky rozložiteľný odpad doviesť. To znamená, že môžete ho tu zložiť, pomohla nám v tom obec, starostka, zastupiteľstvo a vôbec rozbehli sme takú akoby vzdelávaciu akciu, ktorá trvala až 2 roky. Po 2 rokoch sme zistili, že samozrejme v tom horizonte 2 rokov sme zistili, že obrovské množstvo týchto biologických odpadov sa tam začalo sústreďovať na tom mieste, tak sme to uzatvorili tým, že sme do toho investovali, vybudovali sme tam 2 betónové boxy železobetónové s tými základnými pravidlami, ako to má vyzerať a napísali sme, čo sa tam má skladať a čo sa tam má sústreďovať, aký typ odpadov a neuveríte mi, my tam mesačne, a hlavne v tých sezónnych mesiacoch, vyzbierame stovky kubíkov biologického odpadu a to je v takejto malej dedinke. Čiže takto nenápadne, samozrejme s vývojom času, vznikol takýto malý biohub, ktorý chceme z tých veľkých draviec preniesť aj do ďalších obcí a miest, nielen okresu, ale Banskobystrického kraja. Tak toto je také riešenie najmä pre ľudí so záhradami, a takí, ktorí teda pestujú, ale viem, že teda vy v rámci vašej iniciatívy máte aj riešenie kompostovania možno v bytových podmienkach, v takých domácnostiach. Tak čo je toto sofistikované riešenie? Áno, práve v domácnostiach a v bytových domoch je problém s tým biologickým odpadom z kuchyne. Že častokrát je už na to rôzne sú systémy, ale ľudia si sťažujú, že to zapácha, že tam idú muchy a tak ďalej. A my sme v podstate sa stretli s takým postupom, ktorý sa volá Bokashi systém, ktorý vznikol v Japonsku. Je to celé postavené na efektívnych mikroorganizmoch. Čiže existuje Bokashi kompostér, čiže je to elegantná nádoba, ktorá sa dá uzavrieť bez prístupu vzduchu. A do tejto nádoby vlastne vkladáte ten váš biologický odpad z kuchyne, čiže rôzne šupky, z vajec, škrupinky, dokonca môžete tam dávať aj nejaké pokazané jedlo, surové mäso, varené mäso, aj mäso samozrejme, čo určite viete, ako to zapácha, keď to necháte pol dňa niekde v smetnom koši.
Takže toto všetko tam môžete dať, zasypete to tým bokashi zmesou, ktorá je na princípe efektívnych mikroorganizmov a jednoducho tam začne prebiehať fermentácia bez prístupu kyslíka, ako keď sa vyrába víno, takže na tom istom princípe. A takto vy vlastne hygienizujete si vlastne tento odpad už hneď na začiatku toho celého procesu. No a čo je výstupom? Čiže ak máte nejakú záhradku alebo minimálne kvety v byte, tak z tohto substrátu teda vzniká tzv. Bokashi čaj, alebo my to voláme aj digestát, čiže je to tekutina, ktorá má výborné vlastnosti a viete ju primiešať teda s vodou a zalievať v podstate či už záhradku, čiže alebo ako kvety. Biohnojivo, áno? Ako skvelé organické hnojivo, bez akejkoľvek chémie. A potom ten substrát, ktorý tam vznikne, môžete si buď zarilovať v záhradke, čiže je to tiež ako výborné hnojivo, alebo ak to nemáte kde dať, tak ho dáte normálne do kontajnera, ktorý je určený teda na kuchynský odpad. Takže toto je výborná metóda, ktorú sa snažíme rozšíriť. Momentálne to dávame na školy, aby sme práve cez tie deti, oni sú najlepší takí apoštoli vlastne tej ekológie, takže cez deti sa snažíme ovplyvňovať teda aj ich rodičov. Takže vy v rámci svojej iniciatívy vzdelávate, alebo teda šírite takúto osvetu a celý ten Biopark Slovakia teda má nejakú víziu aj vytvoriť výskumný a vzdelávací priestor. Tak aké kroky ste zatiaľ podnikli, alebo kam smerujete? Určite, ako sme spomínali tu na rôzne technológie, či už na ten biometán, bioplyn, biopaliva a tak ďalej. To sú všetko moderné technológie, ktoré sa nezaobídu bez ľudí, ktorí to budú obsluhovať. A toto je dôležité. Čiže s tými technológiami musíme rozvíjať aj tie ľudské zdroje. Čiže my by sme chceli vlastne túto tému, alebo to už aj robíme, dostať na všetky úrovne vzdelávania od materských škôl až po tú vysokú školu. Čiže momentálne za pomoci alebo s prispením Zeleného vzdelávacieho fondu sme vytvorili silaby pre prvý stupeň základných škôl, kde vzdelávame vlastne tieto detičky v tejto oblasti, sú to väčšinou tí tretiaci, štvrtáci, veľmi dobre reagujú, rozumejú tomu a hlavne tie myšlienky prenášajú aj domov, takže to je vynikajúce. Takže z nich vychovávate takých malých ekoteroristov. No a potom vlastne, čo sa týka toho vyššieho vzdelávania, tak sme nadviazali spoluprácu s Univerzitou Mateja Bela, kde pripravujeme teda aj nejaké študijné odbory, ale aj na tom poli výskumu teda spolupracujeme, čiže snažíme sa vytvárať nejaké vlastné produkty, ktoré by sa implementovali potom do reálnej praxe. Čiže toto je veľmi dôležitá tá spolupráca s tým akademickým sektorom, s tým podnikateľským sektorom a s tým mimovládnym sektorom. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za takýto komplexný pohľad, za predstavenie prístupu a iniciatívy. A dúfam, že sa ešte vidíme na budúce. Tak my sme tiež radi, že môžeme tieto myšlienky šíriť, aby sa o tom ľudia dozvedeli a hlavne, aby sa do týchto procesov aj zapojili. Ďakujeme za pozvanie. Samozrejme, určite aj my ako Biopark Slovakia v tom kontexte máme úlohu združovať všetkých ľudí, firmy, ktoré v tejto oblasti robia a myslím si, že takto spoločne sa nám ten náš cieľ podarí. Ďakujeme. Ďakujem pekne.